16. júla 2011 na Liptovskej Mare. Na Radkovskej priehrade. Radkovská zátoka vlastne. Tu je chov struhov v Klietkovi. Pujkák, morky. Chatka. Je za barátom, ide chytať ryby alebo natáčať. Klietky. Struhy sa tu chovajú. Osemdesiat metrov dlhé klietky. Cesta do vody. Liptovská Mara. Mať výs. Oceán. Tenger. Je zibáči, fotíš? Čo ona kok? Vizie. Zabudol som tvoje meno teraz. Jožo. Počkaj, Béla som chcel povedať, ale... Béla nie som, ale... Nie, Béla. Je to také pofiderné, ale... U teba, prosím. Chcel som povedať Béla varí guláš, no ale nie si Béla Géza varí guláš. Normálne som chcel povedať, že Béla. Neviem, prečo ma to napadlo. Že by ti to pasovalo, to meno? Asi hej. Hm? Asi hej. Normálne aj škoricu dávaš do guláša. No dá.
všetko je tam teraz. Škoricový guláš? Nejedol som také ešte. Liptový marába. Škoricový guláš. Idú rybári na ryby. Horčicu tu nemáš ty, že? Ja nie. A to je taká... Neviem o tom. Neviem, koho to je. To môžeš tam dať. Fúj. Fúj. Také zvuky. Ešte pridaj. Ešte. Náš kozmický koráb, kde spíme, musím aj toto natočiť. Ruská kozmická loď, bývala, ktorá padla z neba. Vlastne z Gurunu Majka spadla s týmto šrotom. Bojové podmienky, kamaráde. Elektronika, super. Irhajo. Irhajo. Moja posteľ, bordel, kupleraj. Katastrofa. Gézové špeciálne bakanče do piči. Off. Gumáky. Nič mega. Róža syn, gézának. Ružový panter. Liptovská mara. No, ideme na akú cestu vlastne teraz? Ideme zakrmovať? Ideme, musím takto. Ideme krmiť. Ideme krmiť struhy. Chytať zubáče. Chytať zubáče. Gézaj, ty ma natoč trošku, aby som mal autentický... To bude video, jak si vidia. To bude video, keď sa zjebem do tej vody. Už je zapnutý. Už je zapnutý? Áno. Takže teraz si natáčaný tuto, si na člne a toto je ako Rio Ebro podobné. Ale tento čln by som chcel natáčať. Poď sa nabúcať, poď sa vrátiť. Čo sa stalo? Tak my sa vraciame, môžeš to. Vraciame sa. Struhy v klietke. Sorry. Tak som ti vbehol do záber. Áno, presne si skočil do toho. Tak ale ja potrebujem tiež... Veľkým kopotom. Záber, ako vchádzame. Ideme do tejto úzkej komory. La Manche. Komora La Manche. Klietky. Ježiš. Stojíme a nabíjame. Wow! Struhy. Také jedlo je trochu už. Tuto? Tu vidíš to. Mhm. Je ich tu dosť. Cudové všetky. Pekné sú. Hlavne čisté uvek. Pekné sfarbené. Člup. Teraz ideš premerať teplotu vody? Mhm. Kyslík. Kyslík. Do barína už to vidím. No a oni budú rozprávať do toho tam, nie? Mikrofón. Mikrofón. Vácaj na 3. Tak. Teraz to tu odkúkame, vieš, že ako to tu chováš a my si to na hrone postavíme a biznis. To by bolo, čo, Géza? Čiže ako vypúšťajú vzduch, keď idú zo dna. To zdvíhajú, tak tie bubliny musí na hladine vypustiť plynový mechúr. A ako sú hlboké tie klietky teda? 3 metre? 4 metre je to odtiaľto. Plus previs, takže ono to je zhruba 5 metrov v najhlbšom mieste. Čiže 4 metre sú vo vode tie ryby na samospadku. To je dosť. Do chvíľu trvá, tak keď prídeš potichučky, nevidíš ani tu, ani rybku na hladine, hodíš granule a chvíľočku to trvá, za keď ja potom všetky naraz vyvojte za tým. 21 4. Čo má tam? 21 stupňov? Uh-huh. Tak to už sa dá kúpať. Tu máme. Aj to bolo na hladine.
teraz budu najviac vyskakovať. Bláznic. Rybací bláznic. Sa len prebúdzajú teraz. Menšia. To je ryba. To je to vytriedená, ne? To triedičku. Uh-huh. Aha. Ručnú triedičku vytriedili sme také mrzáky a také, vieš. Aby... Tie je zdochvená jedna. Ale tieto sú veľmi pekné už obrastené. Hop. Nabíjačka. Už? Poďme na to. A tieto malé pstruhy maskať? Doniesol zo strediska druhý kolega. A tie, to je na vyhazel, takto? Hm. Na ryby. Takže to pustíš najprv na dno. Skúsime to najskôr na dne, keď nepôjde, to skúsime stúpec. Takto. Položiť palicu meter na dno. Necháváš mu aj troška brať? Vysekáme. Veď? Haltne donútra hneď. Ja tak pôjdem to potom. No, ďalo. Si dajte také dve palice vedľa seba. Sa postavte tak ja jeden tu. Ja sa postavím do stredu a z jednej strany a z druhej strany môžem. Ja dám to zozadu palicu. Tuto otvoru, čo sa už nechce ani hýbať. Chytáme subášek. Ťaháme za sebou nástrahy. Dobre. Dobre, tu mal by ste. Vrátaj, že čo nás peťa vyšlo. Ty vole, ale tieto sú poriadne veľké. Vyšlo na ľavo a na pravo. Čo? Vyšlo na ľavo a na pravo. Tam nie je spodobí. Tam potom budeme, tam aj tam. Aha. A tam prečo nemáš? To sme vyskladnili. Je? My sme odviezli za to až prvnú celku. Dvojtej, takejto. Tu je sieť už voľa, kde tu. Ja nie, to sú rybky. Vážne. Nenormálne, čo ryby. Uuu, toto sa nám dojde. Nejde. No ja som zabudol spustiť toto, natáča. Takže tam je nič natočené. Vysoké tátry. Dále, keď si zoberie takto meter pred lode, to ti nestíha tielka. To je taká šupa. Sme až tam celkom privaná. Mm. Teraz natáča. Áno, už vidím. Tu je boleň prvý jeho, ale už mladenec vytiahol druhého. Pekné to je. 2-1. Ty si chytil Bohušo? Áno, áno, toto je už jeho. Bohušov druhý, ale Ivanov prvý bole na Liptovskej mare. Pozrite sa ten ksicht. Ty vole, to je magorský ksicht. To je ono, to je ono. Pekný záber, pekný. To ja darujem život. Áno, áno.